Ahojte a vítajte v epizóde, myslím, že sme na čísle 5, ako prerábame tento Canon Spyder F3S v edícii Daytona ročník 2018 do úplného monštra. V úvode videa ste mohli vidieť, ako som niečo povyberal, ako sme niečo popridávali. A dnešné video je naozaj o svetlách a je to dosť komplikovaný projekt. A samozrejme, moje meno je Martin a som zo zažitrojkolku.sk, čiže miesto, kde sa dozviete viac o týchto cool trojkolkách, ale hlavne miesto, kde si ich môžete požičať a zažiť trojkolky ako tieto Rikere alebo trojkolky ako tieto. A jediné, čo na to potrebujete, je vodičák na auto a 21 rokov a potom už iba nám zavolajte, napíšte a dohodneme sa. Čo je dneskajším videom alebo cieľom videa je dať motorku trošku viac dokopy. Máme Signature Light, to je originálne svetlo od BRP, ktoré sa sem nedováža. Samozrejme, možno, že ma sledujete, a viete, že mám najväčší obchod s doplnkami v motorkám v rámci Európy. Čiže ja viem zohnať aj toto originálne svetlo, ktoré, nakoľko je to svetlo, je to prídavné svetlo, není úplne legálne na tejto motorke. OK. A ďalšími vecami, ktoré budú, a je to naozaj výzva to spraviť, sú tieto LED-kové svetla. Je to spoločnosť Ameriky, ktorá sa volá Tricklet. Nemôžem s nimi robiť, je to dlhý príbeh prečo. Nie je to v podstate moja chyba. V Amerike je veľmi vyspelý svet, čo sa týka aftermarket produktov, čiže nie originálnych dielov. Je to veľmi, veľmi vyspelý svet. Dokonca je to väčší svet ako originálne príslušenstvo. Je niekoľkonásobne väčší ten trh a je tam veľmi veľa vojen medzi firmami. Jedna z týchto firiem s spoločnosťou, ktorou ja robím, nemajú sa veľmi láske a tým pádom nemôžem s nimi ani ja obchodovať. Ale nič to nemení na fakte, že majú úplne topkové svetlá, čo sa týka LED-kových svetiel. A prečo to je výzva dneska spraviť toto video je, musím kompletne zmeniť kabeláž, pretože sú to americké svetlá a Američania majú možnosť svietiť denne tuto hore a tieto bočné svetlá využívajú buď ako takéto dizajnové doplnky, obrysové svetlá, alebo ich využívajú ako foglighty, čiže svetlá do hmly. A my to v Európe využívame tieto svetlá ako denné svietenie. A hore úplná blbosť, nemôžeme mať denné svietenie. Čo my však spravíme, hore budeme mať aj denné svietenie, pretože je to lepšia bezpečnosť, lepšia viditeľnosť a ten bok budeme využívať iba ako obrysovky. No, proste kopec roboty a ja na vás nechcem zdržiavať, takže dosť bolo kecov. Pustíme sa do toho. Fakt bomba. Krásne svetla. Na konci okrem prekáblovania som musel ešte vyriešiť niečo, čo sa nazýva Hyperflash, pretože
Ledky nemajú proste taký odpor, to je jedno. Sú to úžasné svetlá. Prvýkrát ich vidím takto zapnuté a máme to v podstate v jednej rovine, hej. Máme predné, to signature light, máme tieto svetlá, máme C-čkové svetlá, ako vyzerá to úchvatne. Spravil som aj vec, aby som niečo nepokašľal. Spravil som v podstate aj vec, že keď príde k technickej kontrole, všetko sa dá povypínať do úplného normálu, ale tie svetlá vyzerajú ako originál. V podstate patria na tú motorku a okrem tých vás, ktorí toto pozeráte, ako nikto nemôže zistiť, že to by nemalo byť C-čkové a malo by to byť plnohodnotné denné svietenie. Tuto by ako proste na to nemôže nikto prísť. O týchto motorkách veľa ľudí veľa nevie. Čiže ja si myslím, že Majko bude úplne v pohode. Teraz mal by som začať skladať motorku, ale najprv si dám kávičku a ešte dorobíme nejaké káblovačky a začneme skladať motorku naspäť. Dúfam, že neostane mi za guču a šróbikov, ale verím, že to nejako zvládneme. OK, čo tu teraz máme? Toto je naše svetlo, ktoré svieti vlastne, alebo ktoré sa používa ako denné svietenie do zadných svetiel, ale funguje rovnako aj ako brzdový pedál. Teraz nefunguje, alebo teda brzdové svetlo, pretože som na niekoľký pokus prestrihol správne káble. O čo sa snažím je, motorka krásne svieti s podsvietením LED glow, ktoré mám, ale má jednu celkom cool feature, že keď to napojíte na kábel, ktorý vysiela signál z brzdového svetla alebo z brzdy, tak celá motorka vypne podsvietenie, aké máte a začne svietiť na červeno. Čiže samozrejme kompletne nelegálne, ale podľa mňa celkom cool vec, bezpečnostná vec, tak prečo to nezapnúť? Takže pokiaľ všetko správne zapojím, malo by to fungovať. Pomaličky sa tam blížime. Začali sme dávať naspäť niektoré panely. Ledka
alebo ledky sú spravené brutálne, majú niekoľko režimov. A hlavne, čo milujem, je svietime na červeno a vracia sa to do pôvodného režimu. Keď tlačím brzdu, svietime na červeno. Paráda. Trošku som sa skoro zbláznil z týchto všetkých káblov. Je ich miliarda. A toto už je ako utriedené. Dobre. Tí, ktorí budú mať záujem pre Rikere, mám kit. Ten je priamo kit z Ameriky. Pre Spydre F3 ja upravujem kit, pretože taký kit vo svete ešte neexistuje, ktorý je priamo upravený na Spyder F3, ale bude u mňa dostupný. A ďalej začali sme dávať tento Forge Carbon úplne. Je to super. V garáži, že sa to odráža to svetlo, to nevyzerá až tak pekne, ale v reále, ako to vidím ja, to super. Veko nádrže sa k tomu mega hodí. Dali sme preč charging USB station, no katastrofa, ako nechápem, že niečo takéto mohli spraviť v Original centre, v Rumunsku, v BRPčku. OK. A dali sme preč ten hrozný holder na telefón. Tento unit možno poznáte, možno nie. Funguje to na Spydre, funguje to aj na Rikere. Je to unit, ktorý mám ja. Volá sa to Pedalbox a vyrába to DTE. Plus ja mám partnerstvo s jedným Nemcom, alebo s jednou nemeckou firmou a dávame tam našu vlastnú logiku, ktorú sme vyvíjali asi 6 mesiacov, nie konkrétne ja, ale ten nemecký partner. A čo to vlastne robí je, zrýchluje to odozvu na plynový pedál a aby som to inakšie povedal, poviete si, OK, tak iba proste rýchlejšie potočím, aký to má zmysel. Od roku 2012 všetky Spydre prešli na elektricky ovládané plynové pedále, čiže už tam není to klasické lánko, ktoré keď ste potiahli, tak ste dostali aj 100% výkonu. Je to utlmené a akokoľvek rýchlo potiahnete svoj plynový pedál, nedostanete zo Spydra F3S viac ako 65% výkonu a môžete spraviť čo len chcete, môžete točiť, môžete byť najrýchlejší kouboj na svete, nikdy z toho nedostanete viac. S touto hračkou dosiahnete 94,99% maximálneho výkonu. Inými slovami, zrýchlite oveľa rýchlejšie a tá odvozva je úplne brutálna. Má to 3 jazdné režimy a každý z tých jazdných režimov, čiže mesto, šport a šport plus a každý ešte z nich má podnadstavenia slabšie 3 a silnejšie 3. Je to naozaj sa s tým dá vyhrať a parádny upgrade, naozaj parádny upgrade. A hlavne super na tom je to, že nemeníte vôbec žiadne EQ, nepreprogramovávate riadiačku a je to čisto ten výkon, ktorý je dostupný v tej motorke, ten využívate iba prostredníctvom toho, že obídeme reštrikcie, ktoré sú na plynovom pedále. Bomba. Teraz idem to skladať trošku ďalej a dáme vlastne držiak telefón. No proste, musíme toho ešte porobiť hodne. Takže nestrácajme čas, poďme na to. Konečne to prišlo. Rím nebol postavený za jeden deň, takisto ani nie moja garáž. A to sú pre mňa Vianoce. Takže konečne je to riešenie pre toto.
Je to riešenie pre toto, inak mimochodom nefajčím, to je jedno. Riešenie je to pre toto, riešenie je to pre toto a riešenie je to pre mega bordel tam vzadu. Konečne! Ďalším projektom je táto hlasná trúba. Okay. A takým chronickým problémom alebo nie dosť dobrým riešením na v podstate všetkých spideroch, všetkých rajkroch je neskutočne slabá trúba. Špeciálne ako samozrejme tú trúbu chcete mať poriadnu, keď idete 100 alebo ja neviem 120 a chcete dať vedieť samozrejme, že pozor, tu som. A tie trúby sú strašne slabé, takže toto je tá najhlučnejšia trúba, ktorú poznám. Mám ju na mojom obchode, ale není to zrovna taký nejaký skvost, ktorý by som chcel dať na túto minimalisticky vyzerajúcu motorku, pretože by mala ísť na rám asi takto. My sa ju budeme snažiť dať, my ju dáme dnu do motorky. Bude mať trošku ten downside, tú nevýhodu, že ten zvuk bude trošku tlmený plastami, ale stále je to mega hlučná trúba, takže bude to viac ako dobré. Tá vec, tá trúba je šialená, to je z inej planéty. Ja mám na mojej motorke trúbu, ktorá sa volá Bad Boy, čiže zlý chlapec od Volo a je ako silná, ale toto je niečo, tá silná od Vola pôjde preč cez zimu a určite si dám túto, to je niečo neskutočné. Takže bomby. Stále nenachádzam slovo. Ja som bol... Ako tí, čo tu pracujú a stále si myslia, že ide nejaký vlak. Tu nie sú žiadne kolaje. No nevadí. Dobre, posledná vec, čo spravíme v dnešnom videu je ešte, že tam dáme držiak na fľaše. A nahodíme nejaké plastíky. Dáme dokopy videjčo, odmontujem kolesa, pretože ich ideme prehodiť na tie tam nové. A budeme sa tešiť na novú epizódu. Asi už poslednú. Hehehe. Toto je všetko z dnešnej epizódy. A vždy, keď sa pustím do niečoho nového, ako teraz kolesa, niečo ma prekvapí. A tá motorka bola používaná a nebola. A veľa vecí sa mi proste sa mi to nezdá, že to patrí BRP centrum. To je jedno. Není to slovenské BRP centrum a nevadí. A teraz idem vymeniť gumy na týchto brutálnych diskoch. Trošku sme ich vyladili, dali sme ich do žlta a bude to vyzerať špicovo. Takže ostaňte sledovať tento kanál.
Keď chcete, navštívte aj zažitrojkolku.sk, ak chcete zažiť niektorú z týchto trojkoliek, chcete to vyskúšať, aké to je, chcete si pokecať. Kontaktné údaje stačí zavolať, napísať. A teraz tešte sa na ďalšiu epizódu a nezabúdajte, je úplne jedno, čo robíte, hlavne sa pri tom vždy zabávajte.